Malého. Áno, zdravíme vás všetkých pri televíznych obrazovkách, práve vysielame zábery spred domu veľkej veľryby, ktorá sa práve zasekla. Točí Matelka! Točí Matelka! Áno, máme tu aj priaznivcov, mladé veľryby, ale dostali sa nám sem aj ochranári, hej, my ju musíme vyprostiť, takže pozrite sa ešte raz, môžete pozrieť na dom, tam, kde sa svieti, hej, tam vyhodla, vo výťahu došlo k skrátu a vyhodilo celý dom od poistiek, hej, takže pozrite sa, tam sa svieti, jediná miesto, kde sa svieti, to ona vyhodila poistky, veľryba. Poďte s nami a s našim štábom do útrop výťahovej šachty. Do údolia veľkej veľryby. Do údolia veľkej veľryby, ako nám tu prítomný ochranár menom. Ja som Jimmy Neutron na volajte. Áno, Jimmy Neutron nám prezradil, že veľryba má... Neplýtvajte drevom! Drevo je cenné! Ne, drevo! Dobre. A neberte drogy, mládež, neberte drogy! Opäť sa dostávame k drogám. Nefajčite! Ako by ste sa ale vyjadrili k prípadu takých vecí, ako ste sa vyjadrili, ale k prípadu uviaznutej veľryby už 3 tam visí a zatiaľ nikto nepomohol. Tak my rátame ešte so škodami, ako veď to je v pohode, máme vy. A sú to škody na životoch, alebo len na majetku? Ako by ste to hodnotili? Však jak u koho? Aha, čiže je možné, že veľryba príde o niečo? Však Možno to daňové priznanie možno. No. Čo ale s nájomníkmi, ktorí vlastne zostali vymknutí v celom dome, lebo nedá sa prežiť. Jaké rozsvičené. A vám to vadí? Haló! Tak nie, ale tak nemôžeme dostať ani názor. Už sem ide záchranka! Názor od nájomníkov bytov, lebo jak si nemôžu sa dostať von, sú vytlačení až k oknám bytov. O, tam je veľryba, odstrelme ju! Áno, a naša veľryba má otvorený balkón, takže možno dostaneme stanovisko od nej.